vysvetľovať, už je to aj tak jedno. No teda, vidím, že si sa v mojej izbe už pekne zabývala. Konečne posteľ, na ktorej sa môžem rozťahovať. Ani som sa ti nestihla poďakovať za ten včerajšok. Nemusíš mi ďakovať, bola to samozrejmosť. Nie, nebola. Mohla si sa na mňa vykašľať a nechať ma tak, ale... Ja si myslím, že my dve by sme teraz mali ísť za babkou. A prečo by sme za ňou chodili? Pretože ja a ty, my dve, sme výborný tým. My by sme mohli zarobiť ako kráľovné. Mali by sme pracovať spolu, Petra. Počkaj, ja som ťa včera zachránila len preto, že si moja sestra. Nie preto, že sa chcem vrátiť k pašovaniu. Ale prečo nie? Petra, maj rozum. My dve by sme mohli... Nič by sme nemohli, dobre? A prosím ťa, pred babkou ani náhodou nespomeneš Šimona a ani to, že nás skoro zatkli. Náhodou babka by sa veľmi potešila, keby vedela, že si nás zachránila pred políciou, že si stále na našej strane. Skrátka nie. A ak sa náhodou prekecneš, zavolám ho na teba. Petra, prosím. Toto mám naozaj robiť sama bez teba? Sama so Ženom a Emilom? Máš Mikitu, Luku. Ak budete potrebovať vytiahnuť z prúseru, tak so mnou môžeš počítať, ale do akcií so mnou nerátaj. Ja nechápem, čo ti je. Keby tomu šéfoval niekto iný, tak by si do toho šla, Lidka, že? Lidka, počkaj.